Päťok pretekárskeho okruhu Slovakia Ring sa počas uplynulého víkendu opäť poriadne zaplnil pretekármi v rámci úvodného kola stredoeurópskeho šampionátu cestných motocyklov. Novinkou práve odštartovaného ročníka je fakt, že organizátorská agentúra Slovakia Racing od sezóny 2014 bude na základe poverenia FIM Europe promotérom aj šampionátu Alpe Adria. A tak azda nikoho neprekvapila účasť prezidenta seriálu Alpe Adria Road Racing Championship Luigiho Favaráta na Slovakia Ringu. Myslím si, že spolupráca minulý rok práve tu na Slovakia Ringu priniesla svoje ovocie. Dnes vidíte, že päťok je úplne plný a je tu veľa jazdcov. Sme otvorení do budúcej a verím, že aj úspešnej spolupráce. Samozrejme, z tejto spolupráce mal najväčšiu radosť Peter Šurina, ktorý zastupuje organizátora agentúru Slovakia Racing. Je za tým trojročná práca, odkedy funguje Slovakia Racing. Všimli si nás určití ľudia, v podstate náš šampionát IMRC, troška sme ho podporili mediálne, zviditeľnili sme ho a to bol možno taký vstup do toho, že boli sme videní, boli sme počutí a tam to nejakým spôsobom tak vzniklo, hej. Poďme však k samotným pretekom. Ako už podotkol Luigi Favaráto, päťok Slovakia Ringu bol zaplnený takmer do posledného metra štvorcového a na štarte sme mohli sledovať celkovo 180 jazdcov. Tí predviedli divákom na Slovakia Ringu nielen prekrásne preteky, ale aj niekoľko hrôzostrašne vyzerajúcich pádov, pri ktorých sa našťastie k aktérom nič vážne nestalo. V šestovkách si celkové víťazstvo po oba 2 dni odviezol Čech Igor Kaláb. Spomedzi slovenských jazdcov bol v supersportoch najrýchlejším Paľo Grman a v superstokoch Martin Durdík. V pretekoch litrových superstokov vyhral rovnako po oba 2 dni Čech Michal Fila, spomedzi Slovákov sa najlepšie darilo Jarovi Kamenickému. Kráľovská trieda Superbike dokáže už poriadne rozohriať srdcia divákov, ale aj samotných jazdcov. Tu sa po oba 2 dni najlepšie darilo Čechovi Janovi Halbichovi. Opak sa mi postupne předjel a zašlo pršet postupně, tak jsem přizpůsobil tempo podmínkám a jel jsem až do konce. Spomedzi slovenských pretekárov sa v sobotu darilo Vladovi Ružovi, ktorý skončil na 4. mieste. V nedeľu to bol Juraj Kniežovič. Takéto ťažšie podmienky, že by som ich vyhľadával, ale nemám pred nimi nejaký strach vôbec. Skôr je to o tom, že človek potrebuje tie prvé kola ísť tak opatrnejšie, aby si ten podklad nejako zmapoval. No a v podstate ja už, ak som chytil vlastne druhý dých, že už tie gumy začali byť také teplejšie a videl som, že to až tak nešmíka, tak som začal pomaličky zrýchľovať. Ak by sme hľadali najväčšieho smoliara víkendu, určite by sa ním stal náš talentovaný jazdec Lukáš Jasenský, ktorý si jazda na Slovakia Ringu vybral všetku smolu v tohtoročnej sezóne. Na posledný tréning dali sme novú sadu gum a v 3. kole som mal nešťastný pád, kde som dosť rozbil motorku. Dali sme to nejak do poriadku. V sobotu sme na to prišli, že tlmiče predné vôbec nefungujú, po tom páde boli poničené. Nemohol som nastúpiť ani do závodu, úplne zle. A v nedeľu sme vymenili tlmiče, bolo to celkom dobre. Aj som si zajazdil svoj najlepší čas na tomto okruhu, ale v preteku sa to vôbec nezvládlo. Kapoty mi nevydržali, čo sme mali pozlepené a musel som odstúpiť z pretekov. Nielen Lukášovi, ale určite aj ostatným naším jazdcom sa hádam bude lepšie dariť na maďarskom okruhu Pannonia Ring, kde seriál už aj vrátane šampionátu Alpe Adria bude pokračovať koncom mája. Priaznivci motoristického športu zavítali počas víkendu do Orechovej Potône. Tamojší okruh Slovakia Ring bol totiž dejiskom zaujímavého podujatia, počas ktorého sa rozhodne nenudili. Stredoeurópsky šampionát IMRC 2014, na ktorom sa predstavilo 180 jazdcov z 5 krajín, ponúkol motoristickým fajnšmekrom množstvo dramatických situácií, pekných súbojov, ale aj škaredo vyzerajúcich pádov. V premenlivom počasí sa našťastie žiaden z nich neskončil vážnejším zranením.
V kráľovskej kubatúre superbajkov triumfoval počas oboch dní Čech Jan Halbich. Z našich jazdcov bol v sobotu najlepší Vlado Ruža. 5-násobný majster Slovenska prišiel do cieľa 4. Juraj Knežovič obsadil v nedeľu 5. miesto. Smoliarom víkendu sa stal náš najtalentovanejší jazdec Lukáš Jasenský, ktorý v piatkovom tréningu spadol a rozbil motorku. Pokazený stroj mu v sobotu odmietol poslušnosť a v nedeľu musel z pretekov odstúpiť. Tlmiče predné vôbec nefungujú, po tom páde boli poničené úplne zle a v nedeľu kapoty mi nevydržali, čo sme mali pozlepené. Vlado Zápala, televízia Joj. Stredoeurópsky šampionát pretekov cestných motocyklov IMRC sa začal na Slovakia ringu. V kráľovskej triede Superbike vyhral po oba 2 dní Čech Jan Halbich. Spomedzi Slovákov sa v sobotu najlepšie darilo Vladovi Ružovi a v nedeľu Jurajovi Kniežovičovi. Smoliarom víkendu sa stal náš najtalentovanejší jazdec Lukáš Jasenský. Najskôr v piatok v tréningu spadol a rozbil motorku, ktorá mu v sobotu odmietla poslušnosť, a následne v nedeľu musel odstúpiť z pretekov, keď sa mu rozpadla kapotáž. Seriál IMRC 2014 pokračuje v máji na maďarskom Pannonia ringu. Prekrásne súboje, ale aj množstvo nebezpečne vyzerajúcich pádov. Toto všetko zažil počas úvodného kola stredoeurópskeho šampionátu IMRC 2014 pretekársky okruh Slovakia Ring. Napriek faktu, že na trati sa divákom predstavilo celkovo 180 jazdcov z 5 európskych krajín, najkrajšie preteky plné napínavých súbojov patrili jazdcom kráľovskej triedy Superbike. Tie vyhral po oba 2 dní Čech Jan Halbich, spomedzi Slovákov sa v sobotu najlepšie darilo Vladovi Ružovi a v nedeľu Jurajovi Knežovičovi. Smoliarom víkendu sa stal náš najtalentovanejší jazdec Lukáš Jasenský, ktorý najskôr v piatok v tréningu spadol a rozbil motorku, tá mu v sobotu odmietla poslušnosť a následne v nedeľu musel odstúpiť z pretekov, keď sa mu rozpadla kapotáž. Seriál IMRC 2014 pokračuje v mesiaci máj na maďarskom Pannonia ringu. Ďakujeme. Takto nejako by asi mohla vyzerať škola kaskadérov alebo súťaž o to, kto dlhšie vydrží v sedle svojho dvojkolesového tátoša. Prvé kolo stredoeurópskeho šampionátu IMRC 2014 na okruhu Slovakia Ring totiž pripomínalo letecké dni. Spoločným menovateľom týchto krkolomných pádov šmikov a kotrmelcov bolo našťastie to, že všetci potom odišli na vlastných nohách. Smoliarom podujatia bol talentovaný Slovák Lukáš Jasenský. Svoju motorku rozbil už v prvý deň na tréningu a o 24 hodín z pretekov odstúpil, keď sa mu rozpadla kapotáž. Celkovým kráľom kráľovskej triedy superbajkov bol po obidva dni Čech Jan Halbich. Stredoeurópsky šampionát pretekov cestných motocyklov IMRC sa začal na Slovakia ringu. V kráľovskej triede Superbike vyhral po oba 2 dní Čech Jan Halbich. Spomedzi Slovákov sa v sobotu najlepšie darilo Vladovi Ružovi a v nedeľu Jurajovi Kniežovičovi. Smoliarom víkendu sa stal náš najtalentovanejší jazdec Lukáš Jasenský. Najskôr v piatok v tréningu spadol a rozbil motorku, ktorá mu v sobotu odmietla poslušnosť, a následne v nedeľu musel odstúpiť z pretekov, keď sa mu rozpadla kapotáž. Seriál IMRC 2014 pokračuje v máji na maďarskom Pannonia ringu. Vstúpte do našej mixzóny. Áno, už dnes večer sa roztočí kolotoč v play-off zámorskej NHL, ale pravidelne sa roztáčajú aj kolesa automobilov vo svete športu, no a práve do prostredia motošportu smerujeme v nasledujúcom príspevku. 180 jazdcov, víťazstva, vzostupy, krásne súboje, ale aj množstvo nepekne vyzerajúcich pádov, pri ktorých sa ich aktérom našťastie nič vážne nestalo, zažil počas prvého kola seriálu International Motorcycle Race Cup pretekársky okruh Slovakia Ring. Toto všetko navyše pozorne sledoval aj Luigi Favarato, prezident seriálu Alpe Adria Road Race Championship, ktorého promotérom sa od tohtoročnej sezóny stala práve slovenská agentúra Slovakia Racing, organizujúca aj seriál IMRC.
Myslím si, že spolupráca minulý rok práve tu na Slovakia-ringu priniesla svoje ovocie. Dnes vidíte, že padok je úplne plný a je tu veľa jazdcov. Sme otvorení do budúcej a verím, že aj úspešnej spolupráce. Spomedzi viacerých kubatúr, ale aj jednotlivých tried divákov úvodného kola seriálu International Motorcycle Race Cup asi najviac zaujali preteky plné napínavých súbojov kráľovskej triedy Superbike. Tie vyhral po oba 2 dni Čech Jan Halbich. Spomedzi Slovákov sa v sobotu najlepšie darilo Vladovi Ružovi a v nedeľu Jurajovi Knežovičovi. Smoliarom víkendu sa stal nedávny host našej mix-zóny, najtalentovanejší slovenský jazdec Lukáš Jasenský. Na posledný tréning dali sme novú sadu gum a v 3. kole som mal nešťastný pád, kde som dosť rozbil motorku. Dali sme to nejak do poriadku. V sobotu sme na to prišli, že tlmiče predné vôbec nefungujú, po tom páde boli poničené. Nemohol som nastúpiť ani do závodu, úplne zle. A v nedeľu dneska sme vymenili tlmiče, bolo to celkom dobre. Aj som si zajazdil svoj najlepší čas na tomto okruhu, ale v preteku sa to vôbec nezvládlo. Kapoty mi nevydržali, čo sme mali pozlepené a musel som odstúpiť z pretekov. Seriál IMRC 2014 pokračuje koncom mesiaca máj na maďarskom okruhu Pannonia Ring. Túto reláciu vám prinášajú Inmedia, Giana, G3+, New, Prestigio, Hetrix. Úvodné podujatie seriálu International Motorcycle Race Cup do posledného miesta zaplnilo pädok pretekárskeho okruhu Slovakia Ring. 180 prihlásených jazdcov stredoeurópsky šampionát pretekov cestných motocyklov ešte nezažil. Tento nárast počtu súťažiacich možno spôsobil aj fakt, že od tohtoročnej sezóny je agentúra Slovakia Racing promotérom Alpe Adria Road Racing Championship a tak nikoho neprekvapila účasť prezidenta tohto seriálu Luigiho Favarata na Slovakia Ringu. Myslím si, že spolupráca minulý rok práve tu na Slovakia Ringu priniesla svoje ovocie. Dnes vidíte, že pädok je úplne plný a je tu veľa jazdcov. Sme otvorení do budúcej a verím, že aj úspešnej spolupráce. Je to super z ekonomického, ale aj športového hľadiska. Samozrejme z tejto spolupráce mal najväčšiu radosť Peter Šurina, ktorý zastupuje organizátora agentúru Slovakia Racing. Je za tým 3-ročná práca, odkedy funguje Slovakia Racing. Všimli si nás určití ľudia, v podstate náš šampionát IMRC, troška sme ho podporili mediálne, zviditeľnili sme ho a to bol možno taký vstup do toho, že boli sme videní, boli sme počutí a tam to nejakým spôsobom tak vzniklo. Poďme však k samotným pretekom. Na štarte sme mali možnosť sledovať celkovo 180 jazdcov z 5 európskych krajín, pričom v rámci jednotlivých pretekov nebola núdza o zaujímavé súboje, krásne prejazdy zákrutami, ale videli sme aj niekoľko nepríjemne vyzerajúcich pádov, ktoré samozrejme k tomuto športu patria. Našťastie sa všetky obišli pre ich aktérov bez vážnejších zranení. Na súťažiacich čakala počas víkendu dvojica pretekov. Len triedy 125 SP a Moto3 či pohárové triedy absolvovali iba jedni. V spoločných pretekoch 125 SP a Moto3 bol suverene najrýchlejší 13-ročný Čech Martin Gbelec. Medzi pretekármi triedy 125 SP bol suverene najlepší náš Jozef Oravský, ktorý zaznamenal víťazstvo nielen v slovenskom šampionáte, ale aj v medzinárodnom hodnotení.
Najkrajšie preteky počas víkendu predvádzali jazdci tried Super Sport, ktoré boli v réžii trojice českých jazdcov. Najúspešnejším bol po oba dni Igor Kaláb, ktorého na stupňoch víťazov doplnili Michal Chalupa a David Látr. Spomedzi Slovákov sa v tejto triede najlepšie darilo Paľovi Grmanovi. Ako vždy vynikajúce, je to veľká dávka adrenalínu a to, kto nefandí takomuto športu, to aj nepochopí. Tohto roku ideš s podporou agentúry Slovakia Racing. Asi to donese viacej, ako keď si to teraz jazdí. Tak určite je tam hlavne veľká podpora z hľadiska toho, že Peťo nás v tomto podporil, pomáha nám aj finančne a to je asi najpodstatnejšie, lebo tie pneumatiky, to je asi taká najhoršia položka. Už, pokiaľ sa jazdí na nových pneumatikách, tak dá sa podať aj nejaký výkon. V triede Superstock 600 si dve víťazstvá podelili maďarskí pretekári Jánoš Chrobák a Adrián Dutaj. Najlepším slovenským jazdcom bol Martin Durdík, ktorý vybojoval v sobotu 3. a v nedeľu 4. miesto. Triedy Superstock 1000 a Superbike mali svojich suverénov. V Superstockoch to bol Čech Michal Fila. Z jazdcov so slovenskou licenciou bol v stokoch v sobotu na prvom mieste Poliak Jaroslav Chomic, v nedeľu ho zdolal náš Jaroslav Kamenický. V kráľovskej triede Superbike po oba dva dni jasne dominoval český mladík Jan Halbich. Start se mi docela povedl, ale šli 3 přede mě a já jsem trošku zvonil a viděl jsem, že je dožil někde jinde. A hnedka v druhé zatáčce spadnul, myslím, že někdo druhý, kdo jel. Tak jsem trošku zvolnil a pak jsem mi postupně předjel a začalo pršet postupně, tak jsem přizpůsobil tempo podmínkám a jel jsem až do konce. Zo slovenského prvenstva sa v sobotu tešil Vlado Ruža v nedeľných pretekoch, ktoré najskôr poznačil už v prvom kole pád trojice maďarských jazdcov, ale aj drobný dážď, sa však musel uspokojiť iba s 3. miestom. Neveril som tomu, pršalo dosť, na príľbe bola aj mokrá trať, no jednoducho niektorí riskovali veľa a boli vpredu a ja som sa zo začiatku prepadal až na nejaké 20. miesto, potom som sa jaksi nahneval a predieral som sa dopredu, vyšlo to na 10. miesto celkovo, 3. na slovenský majstrák, takže dobre, že som došiel do cieľa a chvála Bohu takýto závod za nami a už sa teším na normálne, kde bude buď voda alebo sucho. Druhá priečka v slovenských majstrovstvách patrila Radovi Dulíkovi, ktorý jazdil rovnako ako Ruža na Kawasaki ZX-10R. Nevedel som po druhej zákrute, čo sa stalo, bol tam pád, všetci dvíhali ruky, myslel som, že pre zrušený závod, ale potom som videl, že žiadne vlajky, tak som začal ťahať a celkom to išlo v tom, aj keď poprchalo, ale motorka fungovala, držali gumy, takže spokojný. A víťazstvo si v nedeľu spomedzi slovenských jazdcov v triede Superbike odviezol nestarnúci Juraj Knežovič. To ťažšie podmienky, že som ich vyhľadával, ale nemám pred nimi nejaký strach vôbec. Skôr je to o tom, že človek potrebuje tie prvé kola ísť tak opatrnejšie, aby si ten podklad nejako zmapoval. No a v podstate ja už, ak som chytil vlastne druhý dých, že už tie gumy začali byť také teplejšie a videl som, že to až tak nešmíka, tak som začal pomaličky zrýchľovať. Tak som rád, lebo toto je také umiestnenie, ktoré sa asi už v mojom veku opakovať nebude. Záver úspešného víkendu obstarali pretekári pohárových tried IMRC Cup, kde sa z víťazstva v triede do 600 cm3 tešil Poliak Marek Chlopkovský. V silnejšej triede, čiže nad 600 cm3, zvíťazil aj napriek penalizácii za predčasný štart český pretekár Jan Nimmervoll. Medzi veteránmi bol najrýchlejší v superbajkoch spomínaný Juraj Knežovič. Ak by sme hľadali počas úvodného víkendu najväčšieho smoliara, určite by sa ním stal náš talentovaný jazdec Lukáš Jasenský, reprezentujúci Slovakia Racing. Ten si totiž na Slovakia Ringu ani poriadne nezajazdil. Na posledný tréning dali sme novú sadu gum a v 3. kole som mal nešťastný pád, kde som dosť rozbil motorku. Dali sme to nejak do poriadku. V sobotu sme na to prišli, že tlmiče predné vôbec nefungujú, po tom páde boli poničené. Nemohol som nastúpiť ani do závodu, úplne zle. A
nedeľu sme vymenili tlmiče, bolo to celkom dobre. Aj som si zajazdil svoj najlepší čas na tomto okruhu, ale v preteku sa to vôbec nezvládlo. Kapoty mi nevydržali, čo sme mali pozlepené a musel som odstúpiť z pretekov. Nielen Lukášovi, ale určite aj ostatným jazdcom sa hádam bude lepšie dariť koncom mája na maďarskom okruhu Pannonia Ring, kde seriál, už aj vrátane Alpe Adria Road Racing Championship pokračuje. Túto reláciu vám priniesli Inmedia, Giana, G3+, New You, Prestigio, Hetrix.